Chcete bývať v novom dome? 5 minút od Púchova staviame tichú štvrť obklopenú prírodou. 9 bungalovov a 10 radových domov blízko obce Dohňany vás osloví prostredím i premyslenou koncepciou. Ponúkame vám ideálne bývanie vo vlastnom dome postavenom na kľúč. Uprednostňujete bungalov? Našich 9 bungalovov na ohradenom pozemku s fotovoltaikou v cene vás nadchne. Dlažba, podlahy, sanita, úprava okolia zámkovou dlažbou. A môžete sa sťahovať do svojho. Vyhovuje vám radová zástavba? 10 krásnych dvojpodlažných domov s vlastným státím pre auto a piknikovou terasou na grilovačky je to pravé. Kvalitné materiály, betónová škrydla, značkové podlahy, obklady a sanita a môžete bývať. Tak ktorý si vyberiete? Ten váš čaká v úžasnej lokalite v obci 5 minút od Púchova. Pozrite si, ako už pre vás staviame na www.domipúchov.sk.